Chryste, Panie. Czajcie, girls! Idziemy hrać? Dnes je veľmi špeciálny deň, pretože celý deň budem žiť život Lukáša. Sa prekvapiť. Nemáme nejaké plány, akorát vieme, že dnes máme spolu najviac času. Najlepšie nám to vyhovuje aj na spoločný tréning, aj na všetko, takže uvidíme, kam nás to zavedie. Tešíš sa? Ja sa to teším. Takže tak, poďme zistiť, aký je to fascinujúci človek. Už prvú vec som nezvládla ako Lukáš. Spala som zle, on spal dobre. A ďalšia vec, Lukáš nepije kávu, ale ja budem piť kávu, lebo toto video by nebolo moc. Takže fejková. Nie som fejková. Som vylepšená. Mala by si dať mačku. Čo sa mi ale páči na dnešku je, že nemusím robiť žiadne rozhodnutia. Ja som veľmi nerozhodný človek veľakrát. A proste mám to vybavené. A výnimočne vstávame obaja na takýto skorý čas. Takže sme sa úplne zladili. Pretože väčšinou chodím ja sama. Je 5 hodín mimochodom. That's why I look like this. Držíš zadek, poď. Držíš zadok. Vyššie. Počkaj, veď si viažem vlasy. Držím zadok. Au. Chcem povedať, že mám svalovicu, lebo ja som už včera cvičila nožičky, teda full body, ale primárne nožičky. A nie sú na pláne nožičky tiež, pretože my spolu boxujeme celkom pravidelne. Každý týždeň. Takže, aby sme to obmenili, máme tu Lukášových 20% tréningu, čo je leg day. Inak boxuje 4-krát do týždňa a 1-krát nohy. Bože, táto hudba ma demotivuje. Chce sa mi pri nej zavrať sa do hrobky. Nemôžeš teraz to brať zo svojho pohľadu. Ty to musíš brať tak, že mňa to motivuje, tak to musí motivovať aj teba. Jednoduchá rovnica. Lebo dneska žiješ ako ja. Som namotivovaná. No, už nenariekaj pre pána Jana a pracuj. Si hneď podám tvoj echte Werkzeug. My si dám dole toto. Čo ideš? Čo ide? Čo ide? Čo išiel? Čo išiel? Čo sa stalo? Ja som vidím mrčančnička, chcem si užiť tento tréning. Kedysi som s Lukášom aj trénovala vlastne nohy, pamätáš si? Keď som mala štátnice magisterské, tak som nechcela rozmýšľať nad mojimi tréningami, tak som si proste dávala všetko s Lukášom. Takže pamätáš si, ako som s tebou cvičila? Ja to je nárač, to je ťažké, veď to ja neviem také váhy. Ty máš rozcvičkovú. Ale ja som ale nekecaj a poď ideme 10 drepov. Ja som slabúčka. Ale. Naozaj nie, to ja si nerobím srandu, veď ja tu 10 drepov, cica. Pomaly styčkou iba. Vidíš, ako idem? Precízne. Ja už si nebudem dávať viaci. Veď ja to neviem. Ale ja fakt neviem, Tak ťažké si váhy. zoberieš 12 teraz a potom budeš pokračovať na 14. Čo si myslíš, že čo ja som Hulk? Ale tak som ťa tu videl minule, si tu mala naloženú tyčku a si s ňou drepovala. Tak ale je iné styčkou a s kettlebellmi. Tak ale. A navyše, Viac než s kettlebell. navyše, na tej tyčke nemala to až tak veľa. To tak... Mala si naloženú.
Poď ešte spolknúť sa, nadýchnúť. Ja už som šla začať. Prosím ťa. Musíš sa naučiť troška relaxovať na tréningu. Teraz ma to ide. Teraz keď to taká zrelaxovaná sa necítim. Čo to ide? Z komfortu do diskomfortu. On. Jež, ja som si nezapla tréning. Princíp môjho tréningu je, že keď už niečo vymyslím a je to aj ťažké, tak to proste musíš spraviť, aj keď je to aj ťažké. Last? Toto je posledné? Posledné z druhého. Z druhého, ja už neviem, si ťažšie. Stavím sa, že vieš. Neviem, Lukáš, veď. Keď nedáš 10, dáš aspoň 8, dáš 6. Ale vieš. Čo si normálny? To mi idem ešte jedno. No? Lukáš, ja cvičím tak s 10 max. No vidíš, tak po dnesku už nie. Okno. Bezmyšlienkovitý pochod. Poď Ja sem. teraz neviem nepremýšľať. Poď sem. Ja to už musím skúsiť. Musím nemôžeš to už skúsiť. ísť. Nemôžeš ísť ešte. Musím. Nemôžeš. Ja sa toho Máš bojím. sa mnou riadiť? Nemôžeš. Ešte máš čas. Máš pauzu a musíš ísť ešte ku oknu. Ja sa toho bojím, Poď. ja už to chcem mať za sebou. Nestresuj. Bezmyšlienkovitý pochod. Okno. Ja nemám bezmyšlienkovitý pochod. Moja myseľ iba pochoduje, to je jej... Vidíš? A to je presne to. Úloha. Zbytočne rozmýšľať nad tým, čo sa ešte nedieje a čo úplne v pohode zvládneš. Koľko máme? 7. No, Už ich neudržím. vidíš, vravím. Dáš. Nedala som. Čak, Čo ale som to nedala? vravím, že nemusíš dať 10. Vedal som, že máš dať 8 alebo 6 a dala si 7, takže úplná je pohoda. Neviem. Však sa toľko neposunie pre Ja som Boha. mala silná. A ak ťa uvidím niekedy robiť s desiatkami tu repy, tak ťa nakopem do zadku. Toto mám našťastie rada. Ja inak nikdy nerobím na tomto. Poď viac kolonami dozadu. No a Je to- tak budeš mať viac pokrčené nohy Je to viac. zabezpečené? Nemusíš to váhou, to je iba pre mňa. Je. Ale ak chceš, môžeš. Veď ja to neviem na tomto. Počkaj, ako mám byť? Čo, toto nemám rada? Veď to je nejaké iné. To je horšie. Veď to neviem. Nemám slovicu na zadných stenách. Veď... Čo? Toto nie je dobré, ja chcem ísť na túto. Toto je lepšie. Ká, to je úplne o niečom inom. Tam to nezapájaš si na... Aj? Niekedy trocha. To už ani nemám čas vnímať tú hudbu. Tú hrôzu tej hudby. Sú tu horšie hrôzy. Tak ale vidíš, to je spojené, to je prepojené s tou. Hrôza s hrôzou. Ale skúsať viac, to ti chcem povedať, že s tou nohou sa zapri o toto hore. Ako keby si chcela zakopnúť do toho. Hore. Lepšie, nie? To som ja. Toto je Lukáš. On tu kopí viac ako ja. Je to lepšie podľa mňa, ako sa tam štýlovať jen tak.
No, vidíš. Kde sú ty dzidziky? Sa cítim good, Lukáš. Však ja si to vravím. Cítim sa fresh. Moje nohy odídu asi až za chvíľku. Teraz som fresh. Chytaj. 30 litka, 100 lobda. Čo? Tlačíš medzi kolenami. Čo? Hej. 3 kola. Normálny? Veď to ja nedám. Rob. Veď ale to ty si tu v takej progresii, veď to sme robili koľko? 30? Keď som ja chodila. Dneska sa snažíš vzdýchať nejako menej, sa myslím. Nie. Keď to cvičí sám, tak je toto furt, že... Dneska ani jeden. 10 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Á, toto ma tak nebolo minulý týždeň. Zule povedala, že tento je práve že taká pohoda. Ale už za pol minútku mám hotovo. Za pol minútku nemusím si nikdy dať takéto nohy. Áno, Lukášov split sú 4 boxy, 1 nohy a v rámci toho boxu si občas na konci dá nejaké ručné cviky, že? Aha. Takže každý nemá ruky samostatne, pretože Hotovo. má ruky celý týždeň. Ďakujem. Ideme do Martinusu na čokoládu s croissantom a šlahačkou. Bez šlahačky, lebo je nudná. Nie som nudná, ale som lactose intolerant. A ak by ma chcel niekto chytať za to, že som mala na raňajky mozzarellu, to bola bezlaktozová. Takže tak. Rozdiel. Ale ak by ma chcel niekto chytať, že nevždy to dodržiavam, tak má pravdu. Rozdiel medzi bezlaktozovou a laktozovou mozzarellou je, že bezlaktozová je gumená a laktozová je vlačná. Nechutím. Ja som len ráda, že môžem mať A hlavne mozzarellu. veľký rozdiel je, keď sa to dá do truby roztopiť, tak bezlaktozová sa moc neroztopí. Bezlaktozová je taká, že si drží ten svoj tvar a tá laktozová sa krásne rozteče. Takže laktozová je lepšia a privilegovanejšia. By som povedal. No. Takže ideme na horkú čokoládku, ešte si zabudol povedať, lebo to je tmavú, lebo to je Lukášova najobľúbenejšia a vraj najlepšia. A to môžem potvrdiť, že je to jeho pravidelný snack. Ja tam väčšinou chodím na kávu a on si dá toto vždycky, takže ideme to oskúšať. Ja už som teda tú čokoládu mala, ale ešte som nemala vlastne tú kombináciu s tým croissantom. Nemala, to je proste chyba. Takže všetko je raz po prvý raz. Ideme na to. Čo máme na obed? Quesadillu, hovädziu. Je osud, že máš aj ty hovädziu, lebo chcel som ti dať kuraciu, ale napísalo mi, že musím si vybrať niečo iné, lebo sa aj minulo niečo. Tak som ti dal hovädziu. Takže obedík objednaný z Chilteka, čo je very good. A my Very, už very. máme dopracované, takže ideme domov. Čaute girls! Dneska nemáme starku doma, tak máme pridané úlohy. Ajojte! Kde si kohúčik? Nechod za ním, poď sem papať. Naše slipočky nemajú radi svojho kohútika. Nejedzte pizzoviny. Jedzte našu quesadillu. Toto je to. Lukáš už nachystal svoj outfit. A
A vybral svoj Ara oblek, ako ho ja prezývam, pretože je to asi najfarbnejšia vec na svete. No a dnes nám nejde elektrika, takže budeme pozerať na noteboočiku. 99% času obedujeme spolu a pozeráme pritom teraz priateľov, takže ideme na to. Som to zabudol zaškrtnúť, že bez chalapenios. Oh no. It's coffee time. It's coffee time. It's coffee. Až na to, že ja kávu nepijem. Takže nemali by sme ju piť vôbec dneska. Toto vystrihnem. Nedojedla som celú quesadillu. Toľko to tam bolo, tých hnusných jalapeňos, tak ma ščítala hubička. Ale máme jedlo na zajtra, teda ja. Niekto iný si ho zjedol celé. Iba takú slabšiu. Nechcem mať slabšiu. Nadrú mi. Jede nám elektrika a uvedomili sme si to aj pri chystaní kávy, pretože môj mlynček tým pádom nefunguje. Ale snažím sa Lukáša nahovoriť. Nech mi to urobí v mažiariku. On mi radšej urobí slabšiu kávu. Vyzerá, že máš vôbec kávu. Kde ty si robíš kofeínový nápoj? No však roky máš, no? Ale ja mám iný. Ja mám matchu. Ja mám lepší. Aká bola tvoja receptúra dnešná? Matcha, Prezrad nám. ovsené mlieko, škorica a cukor. Verdikt tohto dňa je, že vraj. Verdikt pre mňa je, že mám pocit dneska takej dovolenky. A neviem prečo, akože myslím si, že je to preto, lebo Lukáš má dovolenkový mindset. Taký taliansky troška. Taký taliansky troška. Ale neviem, úplne teraz sa rozprávame, že vlastne máme pocit, ako keby sme už nemali tréningy, ale za chvíľku pôjdem za klientmi. Takže naše cesty sa rozídu na chvíľku. Takže dnešok je taký príjemný. Nie no, akože je podľa mňa iné, keď natáčame takýto deň cez leto, ako keby sme ho natáčali cez zimu. Jasne. Pretože ja cez leto moc nesnekujem. Ja som taký, že keď je teplo, Ako kedy? keď je teplo, tak nemám moc chuť na sladké, alebo respektíve mám, ale skôr iba tak, že raz za deň, alebo tak, že moc toho nezjem. A zatiaľ, čo cez zimu, ja nemám problém zjesť celú milku na posedenie, alebo proste... A vyzerá takto. Alebo proste viac za deň. Kľudne ja si dám kľudne rybitku a za 2 hodinky si dám, ja neviem, milu, horálku, alebo nejakú čokoládu, alebo niečo proste a tým to nekončí ešte. Áno, Ale tým to ešte proste- začína. Takto cez leto, čo ja viem. Ako kedy? Ja mám, Ale máš, alebo večer, alebo keď sa ochladí, niekedy máš také... Mám skôr, cítim sa lepšie proste, keď cez leto fungujem takto. Hej, to sú proste sezóny života. Možno urobíme aj zimnú variantu niekedy. Takže tak, ale veľmi príjemný deň. Vôbec nemám pocit, že je proste pracovný týždeň. Aj keď sme boli aj v práci, aj všetko, ale asi aj, že sa nemusím s ničím rozhodovať. Všetko sa nejako stane. Tak je to také odľahčenie mysle. Je to večera gréckych bohov. Aha. Opíšeš, čo to je? Nie, veď je tam feta, olivový olej, pančeta a biele pečivo. A hovno. Feta je potom bezlaktozová, tak tu si môžeš dať kľudne hocikedy. Ale prosím teba. A to si bol v obchode? Áno. Mi to padá. Nikdy by ma asi nenapadlo si najesť skoro žiadne z tých jedál, čo sme dnes mali.
Samé dobroty, že? Samé dobroty. Budeš ešte nerozhodnejšia vždycky. Práve, že asi ťa nechám už navždy rozhodovať o mojich jedlách. And it's a magnet. How weird is that? You know, you're moving in with me and you have the one thing. Do you think it... Ideme hrať? Ako sa zapýtal? Toto? Ako sa tešíš na to, že ideš hrať? Neteším sa. A čo idem vlastne hrať? Nainštaloval som ti hru, kde nemusíš ovládať kameru. Ty si sa pripravil na mňa. Ja totiž to nie som A je vôbec to- herný typ. Keďže je to o mne, tak je to jedna z mojich najobľúbenejších hier. Posun sa jednou doprava. X-ko. Vám pozdravím. Aký som ja biedný hráč. Pretože my sme kedysi hrali aj It Takes Two, ktoré sme nikdy nedohrali. A trvalo nám to dlho. Proste ja neviem ovládať Before the age of the twilight set upon the ten gods, ovládač. legend grows to claim his fame. Počkaj, Ja ju to naučím. potrebujem hovoriť. Kratos, Sauron, To nevadí, toto je iba také úvodné intro. but the On hands bol of death oklamaný bohom Aresom the sisters of fate a vďaka tomu Aresovi a vďaka iným bohom vyvraždil svoju rodinu. Kratos, Bez toho, aby o tom vedel. have is revenge. Toto môžeš prekliknúť. To sú dva titulky. Teraz daj X-ko. Počkaj, budem môcť ešte hovoriť? No, hovor. Easy. No, tak daj, Spartan, daj o jedno easy. hore. Ja si dám Ale- easy level. A ešte nám povedz, čo si chcela, lebo tomu už to začne. No. Chcela som iba povedať, že teda toto je Lukášová a každodenná pravidelná aktivita, takže musí to byť zaradené v tomto videu. Pre Lukáša to je forma relaxácie, pre mňa to je forma stresu. A proste niekedy som v strese, aj keď ho len vidím hrať, alebo keď vidím, ako je on Pozri sa, tento vyzerá celkom priateľsky, nie? Takže jedna vec je toto, že neviem hrať. Druhá vec je, že ma to stresuje. Tretia vec je, že nemám rada násilie ani nič také. Takže akože God of War je úplne... ideálne. Úplne Hra pre ideálne. teba. Si mi mal nejaké Ideme na to. včielky alebo také niečo. Ideme na to. Môžeš pustiť. X. Počkaj, čo mám robiť? Počkaj, tak to ťa zaškolí, neboj sa. To koľko idem hrať? Aspoň prvý akt, až kým proste prejdeš ten prvý akt, no aspoň. A však je to z prostredia Grécka, ty máš rada Grécko. No tak. Ale si nevyzerá ako to Grécko, čo mám. Ja milujem Grécko. No. On sa vlastne vrátil do minulosti, aby oslobodil titanov, ktorí mu pomôžu poraziť Zeusa. Toto sú tí titani, to je Gaia. Toto sú grécki bohovia, ak by si nevedela. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Počkaj, zabíjať. Ako? Štvorcom viac menej. Hybeš sa, tam ti to ukazuje. Hypcickom. Však hýbem! Skús stlač guličku. A ak to spravíš také, to že ho chytíš. Wow! Dobre, modrate. Nie, čo si? Však som ich zabila. Ja v tom inak nemám žiadnu stratégiu, iba mačka. Však toto je... Mala. Keď to máš na easy, tak to To je nemusíš moja mať. stratégia. A veď ja som na easy vlastne. Easy like Sunday morning. Gulička, chyť ho pod krk. Tak, to je ono. Nechoď poza môj chrbát. Neboj sa, musíš, to je chlebs. Dobre, už je mŕtvý. Počkaj. Veď ale ja ho neviem trafiť. Veď už, ale choď už preč. A teraz gulička.
Veď ale stoj na mieste! A stlač... Tak si mi povedal, že mám stále držať cicík. A musíš stlačať to, čo ti tam ukazuje. Nebuď v strese, teraz nič nestlačaj. Stlač guličku, keď bude, musíš teraz zase troška načnúť. Keď bude načatý, tak sa ukludní. Nie. Tak, teraz sa ukludni sa. Stlač guličku a stlačaj, čo ti tam ukazuje. Stlačaj, čo ti tam ukazuje. Čo bola kulička? Teraz ho musíš znovu načať. Keď stlačíš tú guličku, tak potom stlačaj, čo ti tam ukazuje. A ty to zabijem mám to? Nie. Stop. Spomal. Kulička. Štvorec. Štvorec. Neskoro. To stíhaš. Nestihnem to. Stihneš. To stihnem. A sústreď sa. Bude ti tam ukazovať. Nestihla som. Ja som zase nevedela, ktoré to je, vieš, to tlačí. Čo je tri? Toto, ktoré je? tieto dva. Keď ti to tam znova ukáže, tak tie dva. Fuj. To bolo nechutné. No, vzadu asi Boha morí. Bolo to stresujúce. Ale nebolo to také ťažké ako normálne hry, čo ti dávam, nie? Tak, lebo som si dala úplne easy level. Nie, nemusela si ovládať kameru. To je tvoj problém áno, to je najväčší. môj problém tiež, ale ja nepoznám tie tlačítka. Ale akože ja neviem, mňa to akože... Neviem, či ma to až tak baví. Teda, no neviem, akože... Proste ma to stresuje a proste radšej by som si čítala. Napríklad. Čo ma relaxuje. A tak. Podľa mňa to je dostatočne relaxujúce. No a týmto vlastne končí náš denník. V podstate. Či ideš ešte niečo jesť, alebo cvičiť, alebo tak? Asi nie. Keby hej, tak to znova zdvihneš a doplníš. Hlavne ťa to bavilo, že? A niekedy môžeme dať aj tvoj dník. Že budem ja mať tvoj. Podľa mňa môj nie je taký zaujímavý ako tvoj, teraz zistujem. Čo? No, úplne mám pocit, ako by som ťa tak na novo preskúmala. Ja viem. Podľa mňa sa ma inšpiroval v nejakých veciach a tak. Ale tak to ma akože inšpiruje tak či tak, ale proste takto zblízka, keď sa na to človek pozrie, tak asi ešte viac. Keď to vyskúšaš. Áno. Ale tak ja vždycky obdivujem Lukášekov mindset. Aj také celkovo, proste on je taký miestami taký guru. Môj. Bolo to super, podľa mňa. Dobre, je 9 hodín, tak pôjdeme spať, ty si asi ešte troška zahráš, troška začítkam. A tak, takže vidíme sa v nejakom ďalšom videu zase. Čau.